na semifinále futbalu budeme Brno Open. A gratulujem vám postupu do semifinále a prosím, máte Ďakujem, Katka, dámy a páni. Ja neviem, prečo vždycky v semifinále musím byť prvá vláda, je to asi 5. krát. A posledných 3 krát to dopadlo veľmi špatne, takže prosím rozhodcov, aby mi to nerobili 4. krát, lebo mi to zlomí srdce. Takže, dobre. O čom bude táto debata? Táto debata bude o niečom, čo budeme nazývať verejnou službou. Je to taký ako veľká abstraktná vec a my teda tvrdíme, že verejná služba je fajn a verejná služba je super a za normálnych okolností by to malo byť tak, že každý človek, kto chce verejne slúžiť, tak by mu to malo byť nejakým spôsobom umožnené a tak ďalej. To je proste tá demokratická paradigma, že keď sa chce občan uchádzať o volenú funkciu a tí občania ho zvolia, tak potom by to malo byť v poriadku. Takže toto je tá základná paradigma a my na vládnej strane budeme obhajovať niečo ako výnimku z tej paradigmy a tvrdiť, že za určitých okolností, a to konkrétne, keď niekto je už poslancom regionálnym alebo poslancom teda parlamentu, by sa nemal uchádzať o tú druhú funkciu. A vysvetlím, prečo je to dôležité. Podľa mňa vláda by mala vláda vyhrá túto debatu, pokiaľ dokáže, že v týchto dvoch funkciách sa skrýva nejaký inherentný konflikt záujmov, nejaká inherentná korupčnosť, ktorá následne má potom detrimentálny vplyv na vývoj škodlivý. Ktorá má teda inherentne a nutne vnútorne ľubo. To sa nedá vymašovať. Inherentne a nutne teda škodlivý vplyv na ten výkon funkcií. A teda, ako to funguje? Už momentálne vidíme, že tu nejaké výnimky sú. Napríklad, že minister hospodárstva nemôže byť riaditeľom nejakého veľkého podniku a všetci s tým súhlasíme a všetci vieme, prečo to je. Je to preto, že ako minister rozhoduje o celej ekonomike a ako riaditeľ nejakého podniku rozhoduje o určitom segmente tej ekonomiky. Preto hrozí, že ako minister by potom mohol byť nejakým spôsobom skorupčniteľný na ten jeho segment, v ktorom funguje. To je základná logika, prečo minister nemôže byť zároveň aj riaditeľ. A ten zásadný problém, ktorý bol podľa vládnej strany extrémne prehliadený, je ten, že tento problém nemusí nastávať jedine exekutíva, súkromná sféra alebo legislatíva, súkromná sféra. Že tento istý problém vlastne sa nachádza aj na rôznych vrstvách legislatívy. Pretože vidíme, že parlament napríklad rozhoduje o rôznych regionálnych dotáciách a ten ideál parlamentného politika je ten, ktorý rozhodne o tých peniazoch, ktoré idú na regióne tak, že dám ich tam, kde ich je najviac treba. Ten zásadný problém je v tom, že pokiaľ je ten poslanec zároveň aj starostom, zároveň má nejakú funkciu a tak ďalej, tak je skorupčiteľný v tom zmysle, že okamžite si chce prihrať, takisto ako ten minister a ten riaditeľ, sebe nejaké body a ako tie peniaze svojmu regiónu a tá logika je jednoducho nevyvrátiteľná, pretože on ako poslanec regionálny dostáva nejaké politické body, dostáva nejakú podporu v momente, keď vie efektívne niečo vybaviť. A to v momente, keď je aj poslancom Národnej rady, tak častokrát vie efektívne vybaviť tieto veci. To znamená, v momente, keď je aj jedným, aj druhým poslancom, tak sa tu vytvára nejaká korupčná špirála, sa tu vytvára nejaká korupčná špirála, to znamená, ja si viem pomôcť ako miestny poslanec, ako nie sa tu mieša celé, proste poslanec a ďalší poslanec si viem pomôcť tak a potom si viem tak a tým pádom tak je prosím. No dobré, ale tu máš problém, pretože keď je minister hospodárstva a potom je šéf nejakom podniku, tak jasne, že tam je konflikt záujmov, je ziskuje v tom podniku, lenže ak je v nejakej obci, tak ani nerozhoduje o tom sám ako ten minister hospodárstva, teda o tom rozhoduje vláda a berie aj ohľad na to, kde je to potrebné, pretože tam získava práve tú voličskú účasť.
ale tak proste je jedným zo 150 poslancov, tak áno, samozrejme, že to nerozhoduje sám. To je v poriadku, legislatíva funguje tak, že nikto nerozhoduje sám. To ale neznamená, že tie rozhodnutia ten poslanec nemôže ovplyvniť. To, čo si ty povedal, že poslanec nemôže ovplyvniť rozhodnutia vlády, pretože on vôbec nehlasuje o rozpočte. Samozrejme, špeciálne v kľúčových hlasovaniach každý hlas poslanca je nutný a tým pádom sa to robia tieto ústupky. A sme to videli veľakrát, špeciálne v kauzách kupovania poslancov. To znamená, pokiaľ je niekto aj nejakým starostom, aj nejakým poslancom, tak vláda preto, aby že dobre, ty zahlasuješ za náš zákon, tým pádom potom ti dáme nejaké dotácie a tak ďalej. Ten náš zásadný problém je v tom, že systém, kedy človek môže byť dvojnásobným poslancom, túto korupciu nielen umožňuje, ale on ju vlastne inherentne má v sebe, pretože ten poslanec zároveň chce získať aj tam. A to proste nie je možné. A to podkopáva. Toto je ten základný mechanizmus. A pokiaľ ten základný mechanizmus je jasný, je tam niekoľko problematických vecí. Prvá z nich je dôvera verejnosti. Samozrejme, pokiaľ vieme, že sú tam nejakí poslanci, ktorí majú veľmi partikulárne a veľmi parciálne záujmy v tej politike, tak nebudem dôverovať tomu parlamentu ako celku jednoducho preto, lebo vidím, že ten parlament je nejakým spôsobom utopený v tých regionálnych záujmoch. A to je obrovský problém práve pre dôveru verejnosti. S tým súvisí samozrejme transparentnosť celého systému, pretože ja chcem, a ten ideál verejnej služby, o ktorom som hovoril na začiatku, je ten, že poslanec, či už je miestny, alebo je parlamentný, snaží sa slúžiť tomu najväčšiemu obecnému dobru. V momente, keď tieto dve dobrá, regionálne a parlamentné sú v konflikte, ja som dokázal, že často sú, tým pádom tam vzniká nejaký problém a netransparentnosť. Ten tretí problém, a to je len taký podbod, o ktorom by som sa nerad bavil celú debatu, ale je podľa mňa veľmi dôležitý v tom, že tie problémy na miestnej úrovni a tie problémy na národnej úrovni sú odlišné. Tým pádom nie je možné, aby človek bol odborníkom, špeciálne keď sa tie funkcie kumulujú 10-násobne, aj tam, a aby venoval 8 hodín denne aj tomu. To proste nie je možné a tým pádom tá efektivita vykonávania tej politiky trpí, čo je opäť zlo. A preto vás prosím, aby ste podporili tento návrh. Ďakujem. Tak, vážený prítomný, a ja sa na úvod musím opýtať takúto otázku. A ak sa na národnej úrovni rozhoduje o tom, že sa rozdeľujú peniaze do jednotlivých regiónov, tak kto je povolanejší odborník na to, aby vedel usúdiť, koľko daný región potrebuje peňazí, aké má daný región potreby, ako konkrétne človek z samosprávy daného regiónu. A ak by sme to mali takto jasne oddeliť, že hore máme nejakých ľudí, ktorí sa starajú o štátne veci a niekto o regionálne, tak v zásade vidíme to, že to oddelené v praxi nie je, že tam z hora idú peniaze tam dole. Preto potrebujeme zachovať si nejaké prepojenie a práve týmto prepojením môžu byť títo dvojití poslanci. A teraz musíme sa taktiež zamyslieť nad tým, že pokiaľ je nám vytýkané, že je tu nejaký priestor pre korupciu, že ten poslanec jednoducho buď má tendenciu nahrávať peniaze do svojho regiónu, alebo nahrávať nejaké zákazky do svojho regiónu, tak ako podľa nás je to úplne legitímny krok. Jednoducho sme presvedčení o tom, že v politike ľudia z veľkej časti volia poslancov na základe regionálnej príslušnosti. Ako povedzme si pravdu, ľudí sa najviac dotýka tá regionálna politika. Tá regionálna politika rozhoduje o tých veciach, ktoré sú im blízko. Tá národná rozhoduje o tých celkových, ktoré sú im do značnej miery vzdialené. Preto ľudia majú tendenciu snažiť sa tých svojich ľudí zo svojich regiónov dostávať do toho parlamentu. A preto si myslíme, že pokiaľ ľudia niekoho volia z toho dôvodu, aby ich zastupoval v tom parlamente, aby zastupoval potreby ich regiónu, tak je celkom legitímne, že ten človek tam bude plniť tú funkciu. A to si nepredstavujeme si to tak, že tam bude len jeden človek a to znamená, že len jedno mesto, len jeden kraj bude zvýhodnený, ale ak by sa takáto paradigma, alebo teda ak by sme toto dovolili fungovať bežne, tak je tu viacej ľudí, viacej... A prosím. Môžeš povedať. No,
zásadný problém, že na Slovensku je 3000 obcí a 150 poslancov. To znamená, že niektoré obce budú si vyhodnené, niektoré budú mať poslancov, niektoré nie. A to je ten zásadný problém. Dobre. A samozrejme to je pravda, ale ja hovorím, že tak ako ste to vy opisovali, to nenastane. Stále tam bude ten konflikt viacerých ľudí, ktorí sa budú dohadovať o tom, čo je potrebné pre daný región a čo nie. A čo ja vlastne hovorím, títo ľudia budú prinášať tie reálne obrazy potrieb toho regiónu. Preto si myslíme, že v zásade je to o mnoho efektívnejšie a na druhej strane je to prirodzený proces, ktorý sa dá očakávať. Že ak niekto volí nejakého svojho poslanca, tak od neho očakáva niečo naspäť. A pokiaľ ho volí na základe regionálnej príslušnosti, tak potom od neho očakáva, že bude sa starať o ten región a bude mu nejakým spôsobom nahrávať. Nie, už bolo. A teraz skúsme pristúpiť k tomu, ako som už začal niečo v tom zmysle, že ten kontakt toho regiónu a tej národnej sféry je veľmi dôležitý. Podľa nás, tak ak má byť zachovaná nejaká odbornosť a ak sa nemá rozhodovať len krátkozrako o národnej úrovni osobitne a regionálnej úrovni osobitne, tak tam musí byť kontakt. A tento kontakt nastáva práve cez týchto ľudí. Akože tvrdenie, že títo ľudia to časovo nezvládajú, alebo že nemôžu byť na to dostatočne odborní, mi príde akože také varenie z ničoho. To je rozhodnutie vlády, ktorá si myslí, že oni to jednoducho nebudú môcť zvládať. Ale my si myslíme, že pokiaľ sa takí ľudia nájdú, pokiaľ to títo ľudia dokážu a povedzme si, akože toho času v parlamente netrávia až tak veľa a tie práce tam tiež nemajú až tak veľa, majú spústu nejakých poradcov, tak si myslíme, že títo ľudia môžu byť veľmi prínosní, môžu do tej parlamentnej diskusie prinášať nové idei práve z tých spolných regionálnych vrstiev. Ďalšou dôležitou udalosťou je teda závažnou vecou tejto debate podľa nás môže byť aj to, že tá regionálna politika je podľa nás veľmi dôležitá a sme znepokojení do značnej miery s tým, že ako pokiaľ táto regionálna politika vytvára elity a tieto elity tú regionálnu politiku vnímajú iba ako prechodnú stanicu medzi tým, že sa dostanú do tej vrcholnej parlamentnej politiky, tak to je podľa nás škoda a podľa nás regióny takto prichádzajú o veľké množstvo elít, o šikovných ľudí, ktorí by takto mohli pracovať v týchto regiónoch. Čiže pokiaľ my dovolíme týmto ľuďom, aby robili naozaj to, na čo majú čas, na čo majú kompetencie a pokiaľ to dokážu, tak týmto opatrením si dokážeme zachovať to, aby nám jednoducho tie elity, ktoré boli vygenerované v tej nízkej úrovni politiky, regionálnej, komunálnej a tak ďalej, tak nám tam môžu zostávať a môžu zastupovať problémy alebo teda názory týchto regiónov v národnom parlamente. Čiže pokiaľ v tejto debate sa určite nedá rozhodnúť, že áno, definitívne človek na to má schopnosti a čas, ale definitívne nemá. Ale my hovoríme, pokiaľ na to má, tak to bude robiť. A pokiaľ to bude robiť, tak to má tieto benefity. A menovať teda to, že kritizovať toho človeka za to, že bude nahrávať tie peniaze do svojich regiónov, alebo teda v podstate ho kritizujeme za to, že plní sľuby alebo plní to, prečo bol zvolený. Čo nám prichádza akože nelegitímne, lebo je prirodzené, že tento človek bude robiť niečo také. A ak by to aj nebol politik, ktorý je priamo zainteresovaný v tejto správe regionálnej, stačí, že je z toho regiónu. Stačí, že ide do volieb s heslom, že bude zastupovať východoslovenský región, alebo ja som východňar a podobne, tak vidíme tam to, že zase že je tam ten istý profil toho istého, že zrejme bude v parlamente vystupovať tak dobrou toho regiónu. Čiže to je niečo, čo je bežné. Nie je to tak, ako to vláda prirovnávala, na rozdiel od tej firmy, kde tie peniaze idú majiteľom tej firmy. V tomto prípade sú tieto peniaze rozdelené do toho regiónu medzi ľudí. Toto nezostáva týmto politikom, toto nie je nejaká forma korupcie. To je legitímne rozdeľovanie peňazí na základe demokratického princípu. Keď sa jednoducho ľudia rozhodli, že chcú, aby tento človek ich zastupoval, aby on rozhodoval o delení financií, tak na to majú právo, lebo sú to ich peniaze. Čiže pokiaľ toto bude platiť, si myslím, že by ste mali hlasovať za náš návrh.
Tak dámy a pánové, základní myšlenka mé řeči bude vlastně poklad na to, že první obce nám přináší několik relativně minoritních námětů účastného plánu, tím, co my, a to jsme se snažili ukázat v první řeči, přinášíme zásadní rozpor s tím, co my chceme od naší demokracie. A proto moje struktura mé řeči v zásadě bude taková, že se pokusím poukázat ty obecné trendy, ještě jednou vyvodit další důsledky z toho, co říkal už Maťa, a pak se samozřejmě věnovat tomu, co například první opozice a v čem nemají úplně pravdu a v čem je nutné udělat obrovský rozdíl mezi tím, co je to nějaká lojalita ke kraji, nebo ke svému regionu a rodné městečko a podobně. Já mám taky ráda svůj Olomouc. A co znamená už nějakým způsobem porušení nějakých širších celorepublikových závazků. Dámy a pánové, to něco, co jsme se snažili poukázat a celý v této debatě pochopit, je, že ten konflikt, který my jsme naznačili, je inherentní. A ne kvůli tomu, že my bychom je, ale ta korupčnost taky není, až to je tam ta inherentní korupčnost. Ale ta inherentní korupčnost není z toho důvodu, že by to byli zlí a že by nechtěli obecně sloužit všeobecnému dobru. Ta inherentnost je právě v tom, že není možné rozlišit ty své zájmy, ani není možné rozdělit svůj mozek a říkat si, co dělám pro celou republiku a co dělám pro svůj kraj. Například jednoduchý příklad. Ten důvod, proč máme nekompatibilnost funkcí například nějakého podnikatele a poslance, je v tom, že třeba může být velmi dobrý podnikatel, který má nějakou fabriku nebo v dětství a zároveň poslanec. A on může být velmi dobrý, ale protože je příliš zaslepen tím, jak ho zajímají osoby jeho vlastních pracovníků a podobně, tak nedokáže se to nějakým způsobem rozhodovat velmi objektivně a nedokáže vidět, co i na základě různých informací, kam by bylo potřebné nějakým způsobem dát ty peníze. Samozřejmě o tom, jak je to dobré, a podobně se budou potom věnovat později v debatu toho, co říká první opozice. Ale to, co my vidíme, na tom je, že inherentní je očekávatelná od každé osobnosti, od každé osoby na světě, že nedokáže smířit jakékoliv zájmy. A my jsme poukazali na to, že je potřeba rozšířit naši pojem inkompatibility funkcí i na úrovni, jako na tu horizontální úrovni jako regionálního a celnárodního politika. A to je velmi důležitá věc. A další věc, na co jsme poukázali právě je, že tam je kromě tohohle, tam je i ten rozpor v tom, co znamená být ideální politik jako takový na regionální a celonárodní úrovni. My jsme poukázali na to, že na regionální úrovni zase znamená dělat dobré věci, které jsou viditelné, to znamená postavit nějakou železniční a podobně, nebo udělat otevřít nějakou, nevím, vyfotit se u školky a podobně. A to zase na regionální úrovni, a to si musím přiznat, víceméně stačí. Takže stačí nějakým způsobem dobrý manažer, třeba znám starší mozky, který uznávali a měli hrozně rádi pana Slotu, když ještě byl v Žilině. A to neznamená, že to celonárodní úrovni nějakým způsobem toho ten člověk dokáže obsat. Prostě je tam nějaký, na té celonárodní úrovni my očekáváme, že ten člověk, ačkoliv pochází z nějakého regionu, dokáže vidět ty věci v širší perspektivě. A proto opravdu nám ta inkompatibilita a to, že to nedokáže udělat, kvůli té inherentnosti toho problému, to nám vadí a to chceme řešit. To bych neděkuju. To bychom chtěli nějakým způsobem poukázat. A teď se dostanu k té reálné praktické úrovni právě tím, že využili argumenty naší druhé opozice. Takže dámy a pánové, první takový jednotlivý bod byla otázka zakázek. Takže ty lidi to zásadě ví nejlíp a proto je ideální vystupit právě o něm. Takže dámy a pánové, ta věc je za A, že my říkáme první úroveň argumentace je, že oni to neví nejlíp. Právě protože jsou zaslepeni tím jednotlivými osudy svých kamarádů a svých známých, protože regionální politik musí být oblíbený a musí mít přímý styk s těmi lidmi. Tím pádem není možné, aby se od toho nějakým způsobem odrostl. Tím pádem to neví nejlíp. Tím pádem on si myslí, že to ví, možná si myslí, že to ví nejlíp, ale neví to nejlíp. Na druhou stranu máme pár, to není tak, že my nevíme a že ty lidi v parlamentu vůbec netuší, jak je to v těch jednotlivých krajích. Máme kromě toho, že máme jako národní, různý zprávy, v ministerstvech, i různých iniciativ, to jsou neziskovky, tady Evropská unie, která je v tom jako velmi dobrá, protože máme jako regionální fondy a podobně. Takže to není tak, že bychom nevěděli. My prostě nepotřebujeme ty regionální politiky, který velmi omezeným pojetím toho, co správně udělat v celorepublikovém měřítku. Takže dámy a pánové, ne, zakázky by se prostě neměly udělat tímhle způsobem, protože to není efektivní a máme jiné způsoby. Děkuji. Druhá věc, to, že to v zásadě správné a přirozené. Tak dámy a pánové, bylo to asi hloupé od vlády, aby říkala, že regionální politik nějakým způsobem neví, jak to funguje v kraji a nemá nikde v hloubci duši zájem o to starat se o ten svůj kraj. Jenže to, co je extrémně důležité si uvědomit, je, že rozdíl mezi nějakou strukturou, nějakým strukturálním řešením a strukturální vazbou a formální vazbou a nějakou nostalgickou vazbou na ten region. Takže samozřejmě, dámy a pánové, my to vidíme zásadně rozhodně, když v okamžiku máme jako když ten člověk bude mít dvojí slib. Jednak jako formální slib ke svému zastupitelstvu, ke svému regionu, který bude nějakým způsobem viditelný a lidi mu to budou samozřejmě vyčítat, pokud bude dělat novinek něco třeba, pokud se objeví zpráva, že přiklepl nebo navrhl, aby to dal někam jinam, tak o to bude zodpovědný, dámy a pánové, té regionální úrovni, že on bude nějakým způsobem tím svým prvním formálním závazkem nucen dělat tyhle ty kroky, které třeba sám už možná si uvědomil, že nejsou úplně v pořádku, pokud byl nebyl za to slepen nějakou čitelnou. To je první úrovni, dámy a pánové, děkuji.
Takže jako ta formalita v té věci je velmi důležitá. A není to jenom, a je důležité udělat tu kvalitativní distinkci. Není to samé, jako že člověk pochází z regionu a tím pádem je to samé, jako když je regionální zástupce. Ta formální vazba je důležitá. A druhá věc je, že to, co říká opozice, je v zásadě taková jako hra na rovnost. To, že právě, když jsme se tady ty faktické poznámce, době vlastně druhá vláda, ono není reálně možné udělat to tak, že všichni budou mít nějakou svého zastupitelství, starostu v parlamentu. To znamená, že tímhle tím vlastně opět, a to bych chtěla vypíchnout, to vlastně znamená, že ta rovnost, kterou se snaží naše opozice použít proti nám, prostě nebude. Opět to budou nějaké partikulární zájmy jednotlivého starosty a ne celé republiky a všech zastupitelstvech. To je taky důležité pro Vy vlastne požadujete po tých politikoch, aby nerobili nič iné okrem tej politiky, ale to je nereálny stav. No, ale promiňte, ale to vyžadujeme oba dva, aby politici dělali všechno pro tu politiku, jaká na různých úrovních, takže nevidím, pardon, ale to nevidím žádný problém. A druhá věc je, že kontakt je, no, ještě bych chtěla podotknout, že právě ta provázanost těch osobních vztahů je to, co trápí asi nejvíc Evropskou unii z dneska. To, že právě každý si víceméně hrabe na vlastní písečko, nedokáže hájit jiné jako takové, a proto bychom to neměli tohleto přenášet na tu národní úrovni, už máme jako dost těch problémů. A další věc, ten úžasný argument o tom, že kontakt je nutný mezi tou úrovní. Dámy a pánové, on ten kontakt tam bude. Jak už ke svým předchozím argumentu, ti politici vždycky budou vycházet z regionu. Vždycky tam nějaký kontakt bude, opravdu nebude formální a nebude svazovat. A dámy a pánové, a poslední věc, a teda ten závěr toho, co jsme říkali, to, co říkal Maťo. Já vám to chci například tomu, aby jsme ty praktické věci. To, co se reálně stane, je, že náš systém, který už tak trpí tím, že lidé nevěří svým politikům, tento status se nějakým způsobem vždy prohloubí. Protože v okamžiku tam nebudou jednoznačné vazby a každý bude moct podezírat to právě proto kvůli té nerovnosti. Já nemám zastupitele v parlamentu tady vedlejší kraj mám, já jim to budu mít za a budu říkat, hlasej se být skorumpovaní a regionální zájmy vládnou celé republice a nehájí moje zájmy, i když by měli. Takže nějakým způsobem ta důvěra lidí jako celku, ne těch regionálních lidí, v tu státní úroveň klesne, a samozřejmě prostě ta korupčnost, protože a nějakým způsobem nespravedlivé rozdělování prostředků. Takže my vidíme, že to, co říkám v zásadě, je velmi v souladu s principy demokracie a zároveň s zájmy lidí. A zároveň v zásadě z zájmu těch jednotlivých politiků, kteří předpokládám chtějí dělat svůj job velmi dobře a pečlivě. Když ten argument času. Milí kamaráti, línia vládnej strany závisí od dvoch vecí. Po prvé neznalosti úlohy národnej a regionálnej politiky a po druhé od zlého vysvetlenia chápania kontaktu medzi politikmi a svojím vlastným regiónom. Takže v prvom rade sa budeme pozrieť na ten samotný pôvod. Čo tvrdí vládna strana je to, že v momente, ak my tu máme politikov, ktorí zastupujú tak ako regionálne záujmy a národné záujmy, tak budú zaujatí. Ako už prvečník povedal, samozrejme je to správne, my s tým súhlasíme. Oni však tvrdia, že človek sa nedokáže odosobniť a bude stále protežovať tú svoju jedinku a tých svojich kamarátov v tom svojom regióne, pretože tam vznikajú nejaké formálne väzby. Potom, že prichádza kontradikcia zo strany vládnej strany, kedy priznali, že vlastne oni, keď už pochádzajú z tej Banskej Bystrice, hoď nemusia jednotne nejakým komunálnym politikom, stále tie väzby vlastne v tej Banskej Bystrici majú, pretože majú kamarátov, majú sponzorov z pozície kampane a tak ďalej. A tým ľuďom sa takisto budú potrebovať zavďačiť. Ale Ľudská povedala, že vlastne, ale to je plný rozdiel, keď sú tie väzby formálne a keď sú tie väzby neformálne, ale rozdiel neuviedla, takže v tom nie je zásadný rozdiel. Tak poď. No, říkala jsem právě to, že v okamžiku, kdy ty domácí budeme nějakým způsobem moct za to obvinit v regionálních novinách a podobně, tak to je dost velký důvod pro to, aby se tomu snažili vyhrát. To je ta formální vazba. Nerozumiem, ale dobre. V každom prípade, čo je dôležité je to, nie to, čo nás zaujíma. Záujmy sú také, ak pochádzam z nejakého regiónu, a tak musím asi dobre. Tým pádom budem presadzovať o záujmy bez ohľadu na to, či budem komunálny politik alebo nebudem. Čo je výhodou, ak budem komunálny politik, je to, že tie problémy poznám do väčšej miery, pretože už pracujem v tom parlamente, riešim tie konkrétne problémy každý deň. Viem, keď tam máme napríklad záplavy, tak proste ako veľkú čiastku potrebujem štátneho rozpočtu uvoľniť. Viem presne, akú formu pomoci pri záplavách potrebujem poskytnúť, či tam potrebujem uvoľniť helikoptery z ministerstva školstva alebo z horskej služby a podobne. A z toho už budeme presne poznať, fungovať v rámci tejto komunálnej politiky
politiky, tak bude mnoho efektívnejší pri plnení týchto vecí. Čiže to je, čo sa týka túto dôvodu. No a teraz sa poďme pozrieť na samotnú úlohu národnej a komunálnej politiky. Tak, ďakujem. Tak na jednej strane sa tam hovoríme, že národná politika je o tom, že tí poslanci sa starajú o samotný štát. A potom regionálne tak, že sa staráme o každú jednu dedinku z tých 2000. Čiže hlúposť. Pretože dobre vieme, že prakticky to už je vecou komunálnej politiky, ktorá sa stará o dediny. Poslanci v Národnom parlamente rozdielujú peniaze v štátnom rozpočte na samotné regióny, ktorých je 800 kraje, proste na naše župy. To znamená, že oni nepotrebujú zastupovať nutne každú jednu dedinku, ktorá tam je, a žiadna dedinka nebudú krátená, pretože tam sa bavíme o krajoch. Proste tí poslanci národných parlamentov nemajú taký dosah až na spodok tej pyramídy v rámci jednotlivých dedín a tých malých starostov, ale majú dosah práve na tie vyššie územné celky. To znamená, že oni nesahajú už úplne na spodok, ale na ďalší stupeň tej pyramídy. No a je pravda samozrejme, že to je tá prvá vec, ktorá je to nasápaná. To znamená, že nikto nebude ukrátený, nikto nebude neférový, už len kvôli tomu, že proste tých krajov 8 a všetkých tam budú nejakým spôsobom zastúpené. Druhá vec je tá, že pokiaľ zachováme tú formálnu rovnosť, to lepšie, tá príslušnosť je lepšia, keď tá príslušnosť bude neformálna, ako som spomínal, pretože tí ľudia budú v tej veci lepšie povedaní. To je o politickom cykle. Viete, málo kedy sa stane to, čo sa stalo možno Poliačikovi, a síce, že sa stane poslancom len tak, z ničoho nič. Poslancom o tom, že prejde niekoľkými funkčnými obdobiami nejakej komunálnej politike, pozná problém toho kraja, prešiel nejakým mestským zastupiteľstvom, potom nejakým župným, možno bol županom, možno bol starostom mesta, alebo šuster a podobne. To znamená, že pozná také pomery pomerne dobre, neďakujem. No a tým pádom, že tieto pomery pozná, tak dokáže mnoho efektívnejšie z národnej rady presadzovať tieto záujmy. A to sa dostávame v podstate celej debaty podľa mňa. To, čo vládna strana nazýva korupciou a protežovaním vlastného regiónu, my tvrdíme, že to je predsa povinnosť toho politika, ktorý dostal hlasy od svojich voličov, aby plnil verejnú službu. Presne o tom to je. Je prakticky jasné, že alebo väčšinou to tak funguje, že keď pochádza nejaký človek, ktorý dlhodobo pôsobil v komunálnej politike, napríklad z Košíc, ako šuster, tak väčšinu hlasov mal prekvapivo odtiaľ. Pretože tí ľudia ho poznajú, vedia proste, aký mal vplyv na daný región a tým pádom má podporu. A teraz, keď dostane podporu do svojho regiónu, tak to nie je úplne legitímne, keď nejakým spôsobom začne vrácať. Takisto to tí poslanci, tých poslancov je 150. Áno, jasné. A tých poslancov je 150, keď si zoberiete štatistiku, každý kraj tam má proste svoj zastúpený, každému kraju ten svoj poslanec môže v tom svojom zornom uhlu pohľadu nejakým spôsobom pomáhať. To znamená, že nenastáva nejaká nerovnosť. A teraz, pokiaľ ja som poslanec a celú svoju kampaň založím naozaj na tom, že áno, proste budem pomáhať východnému Slovensku, pretože viem, aké máte problémy, pretože som 20 rokov pôsobil ako v komunálnej politike, pretože máte problémy v tom a v tom. A potom ma zvolia a ja si naozaj pozriem štatistiku, že aha, tak som vyhral práve v tých volebných obvodoch v Košiciach a proste po východnom Slovensku, tak si poviem, aha, tak áno, tak nech plní svoje volebné sľuby, pretože som viazaný, pretože je tam tá politická moc, a chcem byť zvolený znovu, pretože keď tie sľuby nesplním, takže ma si nezvolia, pretože im povedia, aha, tak tento politik sklámal našu dôveru a tým pádom pošlo do múky. No a to je ten vlastne tlak voličov a tlak samotnej demokracie, ktorý by to mal byť proste. Áno, to je posledná vec, ktorá je veľmi dôležitá. Súhlasíme s tým, že minister hospodárstva nemôže byť podnikateľom, pretože by rozhodoval svoj prospech. Takisto ako sudca nemôže byť podnikateľom, pretože tiež by rozhodoval svoj prospech. Táto inkompatibilita má svoj zmysel, pretože ľudia produžoval svoje záujmy. Ale tu v tejto politike, vo vzťahu národnej a regionálnej politiky, ten politik nepresadzuje svoje záujmy, to, že bude mať veľký dom, ale presadzuje záujmy regionov takého ľudí. A ktorí ho zvolili a reálne voličov. A to je princípom celej demokracie predsa. Takže to znamená, že ako náhle my narušíme tento princíp inkompatibility z toho dôvodu, že ten človek bude plniť sľuby svojim voličom, ktorý mi dal v kampani, tak potom narušíme princíp samotnej demokracie, a celý volebný princíp, ktorý tu nám máme. Takže, aby som zhrnul túto reč. Poprvé, vládny princíp protirečil vo veci kontaktov na región, pretože my tvrdíme, že neformálne väzby môžu byť úplne rovnako také si silné ako tie formálne. Pričom tvrdíme, že tie formálne sú pre nás efektívnejšie, pretože ten človek vidie problematiky trochu viacej. Ukázali sme vám, že úloha politiky medzi tou národnou a regionálnou
nedochádza tam nejakej diskriminácii, nejaké malej obce v Hornej Dolnej, pretože tam je ten kontakt medzi národnou politikou a regionálnou nie je úplne tými mikroregiónmi. A na záver som ukázal princíp tej demokracie, princíp tej voľby, princíp verejnej služby, ktorý by nemal byť narušený, pretože akože narušený bude, tak potom sa vlastne celá ten princíp právneho štátu a efektivity komunálnej politiky stráca. Preto dúfam, že som vás presvedčil, že v žiadnom prípade by sme takúto inkompatibilitu nemali uzakoniť. Ďakujem veľmi pekne. Tak vážené dámy a páni, ja sa vo svojej reči nejako budem venovať tomu prvému stolu a zhrniem teda tie tri body konflikcie, ktoré tu na strane opozície videli. A potom sa budeme venovať tomu, že kto je politik a budeme si niečo o imperatívnom mandáte a potom si budeme venovať delbe moci, ktorá by v štáte mala byť a ktorú my chceme presadzovať čoraz viac. No, ale poďme sa na to pozrieť. V prvom rade, ako už len poukážem na ten prístup, ktorý tu opozícia zaujala, že ak od niekoho niečo dostanem, je dobré, ak tomu niekomu niečo vrátim a to korupčné správanie, ktoré to vláda to je presne to, čo je nelegálne pri sponzoroch, že keď vám niekto zasponzoruje kampaň, tak potom mu to nejak na štátnych zákazkách vrátite. Tak toto je úplne rovnaký princíp. Keď vám niekto zasponzoruje plat primátora alebo plat mestského poslanca, takže mu to potom vrátite. A myslím si, že týmto to pekne vystihuje, alebo sa tomu budeme venovať ďalej. Druhé, to bol krásne, lebo prvý bod, ktorý Maťo priniesol do toho, je, že my musíme mať, oni musia mať dokonca viac mandátov, to je úplný ideál, lebo oni potom poznajú kraj a vedia, že v tom kraji je dobre, lebo my určite nemáme tie analytické centra a tak ďalej. A čo máme, ale aj keby sme to uznali, lebo prišiel Majo, ktorý vravel, že len veľmi málo politikov sa dostane do politiky čistá jasná, väčšina z nich prejde si tým komunálnym procesom a väčšina z nich pozná ten svoj kraj. To znamená, že on sám odpilil ten prvý argument, keď tvrdí, že vlastne, neďakujem, v zásade každý politik, ktorý je momentálne v parlamente a hoci nemá 2 mandáty, tak pravdepodobne pochádza z komunálnej politiky a preto pozná tú komunálnu politiku. To znamená, že áno. No, ale akým spôsobom to vylúčuje to, že nám do tej komunálnej politiky ešte stále nejaký mandát zastáva. Je tam ten problém? No, to sa dostaneme k tej viazanosti a k tej korumpovateľnosti. No, ale to znamená, že tí politici sú schopní rozhodovať efektívne, aj keď nemajú tie 2 mandáty. Takže, no a teraz poďme pozrieť tomu, že kto je to politik a aký má mandát. Naše krajiny vyznávajú voľný mandát týchto politikov. To znamená, že politik v momente, ak je zvolený, tak má brať ohľad to, čo je najlepšie pre jeho krajinu a má voliť podľa svojho vedomia a svedomia. To znamená, že ak politik z Bystrice, ktorý ako je pôvodom z Bystrice, má veľmi rád svoje mesto, tak on keď sa bude rozhodovať, keď tá diaľnica bude viesť, a teraz je niekoľko alternatív, a tá najlepšia alternatíva fakt je, že on tu bude blízko tej Bystrice viesť, tak podľa vedomia a svedomia logicky by sa mal rozhodnúť, že áno, pôjde to tam a ďalej. A teraz sa dostávame k tomu, čo navrhuje naša opozícia, že no a čo, keď on je ešte aj primátor tej Bystrice, lebo vtedy nastáva to korupčné, priamo alebo nepriamo správne, to jednak, že je súčtovateľ, že potom už nebude primátor, a druhé to, že on je priamo finančne motivovaný ostatným primátorom, pretože on tie platy alebo nie sú až také nízke, povedzme si, že tí politici nekonajú úplne najčestnejšie, tak proste on ako ten primátor Bystrice má hlasovať za nejaké rozhodnutie, ktoré poškodí jeho funkciu v danom meste, ale zároveň pomôže republike ako celku. A my si myslíme, že proste ten parlament, alebo celé rozhodovanie by malo byť utilitaristické v štáte. Samozrejme musíme rešpektovať menšiny a tak ďalej, ale čo je dobré pre väčšinu. A proste v prípade tej diaľnice alebo v prípade nejakých nepopulárnych rozhodnutí, kde bude nejaká továrne alebo zase elektrárne trvá, tak proste treba brať ohľad na dobro celkom, neďakujem. No a v momente, ak vy zaviažete toho politika, tak z mandátu voľného sa stáva mandát imperatívny a to, že ten politik je chtiac, nechtiac, či už proste len tým, že tam ho roznesú médiá, ale priamo tým, že on dostáva tam aj plat, je nutený hlasovať tak a niečo, čo je proste nie je najlepšie pre štát. To znamená, že ak my presekneme tie väzby medzi komunálnou a štátnou politikou, dokážeme zabezpečiť akési neviazanosť tej vlády k tomu problému, aj keď znalosť, alebo neviazanosť toho, že nie je obmedzovaná pri svojom rozhodovaní. Dobre, neďakujem. Takže, dobre, a to je vlastne aj dôvod, prečo celkovo už hovoríme o tom, že politikom dávame imunitu, majú vysoký plat a podobne, aby sa mohli fakt nezávisle rozhodovať a potom ich práve priviežete týmto druhým mandátom, ktorý k tej druhej stoličke a potom sa rozhodujú práve za mnou. A potom ďalšie, tu ide o dielbu moci.
dielba moc nemá byť iba medzi legislatívou, exekutívou a súdnictvom, ale my si myslíme, že tam má byť ešte aj horizontálne proste na level. To je preto, to je to, prečo my sme postupili tú celú decentralizáciu proste v posledných 10 rokoch, prečo efektívna vláda je oveľa decentralizovaná vláda je oveľa efektívnejšia ako centralizovaná. To znamená, že my chceme do vedenia zapojiť čo najširšie špičky. To znamená, že my nechceme tie úzke elity, ako vraveli oni, že je super, keď v kraji si vychováme elitu a potom tá istá elita bude vlastne ešte aj elita pre štát, celý ešte aj pre svoje mesto, bo má 300 stoličiek, ktoré určite elita nebude zvládať, lebo veď oni nemajú toľko práce, čítať tie stovky strán materiálov, tak my si myslíme, že toto oni nebudú vládať a zároveň skúžujeme to množstvo elit. My chceme proste, aby tým procesom si prišlo širšie množstvo ľudí a potom jednak vy redukujete to, že keď je moc sústredená v rukách užšej skupiny ľudí, tak jednak zvyšujete tú šancu korupcie. Takisto, pokiaľ vy dáte väčšiu moc tým jednotlivým, lebo hoci, keď je niekto poslanec na to v rôznych miestach, tak potom oveľa inak vie ovplyvňovať a správať sa tých jednotlivých parlamentov a lobovať za rôzne nariadenia a podobne, tak keď toto vy všetko popresakávate, tak každý bude mať svoju jasne vymedzenú úlohu, že ja robím dobre pre štát, ja robím dobre pre kraj a tak ďalej. Oni budú spolu komunikovať, ale úplne formálne. A potom každý bude robiť svoju malú časť práce a potom všetci sa budeme mať radi, lebo žiadne mestečko nebude protešované, len preto a nebude mať zrazu postavené ihrisko, len preto, že ono z hodou okolností náš starosta je ešte aj poslanec Národnej rady. Takže čo my vravíme, je, že my sme za to, politici majú mať voľný mandát, akože majú sa rozhodovať vedomia a svedomia na národnom parlamente, na národnej úrovni to, čo je najlepšie pre štát, na mestskej, čo je najlepšie pre mesta a tak ďalej. Pokiaľ vy zviažete tie diskusie, vy toto presekávate a oni potom nedokážu sa racionálne rozhodovať podľa toho, čo je dobre. Na druhej strane, nielenže vy viažete týchto politikov, ale takisto sústredíte moc do užšej skupiny ľudí, čo podľa nás akože už proti tým demokratickým prístupom, keď proste čo najpriamejšia demokracia je o tom, že čo najviac ľudí má možnosť ovplyvniť celý ten proces výkonu moci a vy keď dáte tomu viacej ľuďom, hoď menej moci, tak ono dostanete lepšie výsledky, pretože tí ľudia jednak nebudú zlákaní na tej zlé chodničky tým, že majú ešte ďalší plát, jednak budú lepšie sa vedieť sústrediť na to svoje miesto, lebo hoď máte aj 4 proste asistentov sem, 4 tam, ale ten poslanec aj tak nakoniec, ak chce urobiť reálne informované rozhodnutie, on musí cestovať potom a keďže opozičná prvá opozícia sama si priznala, že ono v skutočnosti tá odbornosť tých poslancov stále je, pretože oni väčšinou si predtým komunálnu procesom, tak prosím vás, podporte vládu. Ďakujem. Dobre, tak naša druhá pozícia sa na túto tézu pozrie z takého iného pohľadu, ako sa, možno sa na ňo časti pozerali tieto ostatné týmy, ale my sa pozrieme na štát ako celok. Hej. Vieme, že štát ako celok a ten parlament v štáte musí robiť rôzne rozhodnutia. Časť tých rozhodnutí sa viac menej týka nejakého toho celkového štátu a jeho pôsobenia na vonok, ako je nejaká medzinárodná politika a ďalej. A potom avšak, aby štát vedel fungovať čo najlepšie, je potrebné zabezpečiť, ako vieme, štát sa skladá z rôznych regiónov a týchto menších celkov, je potrebné zabezpečiť to, aby každý z týchto regiónov a celkov pracoval čo najlepšie. A to je práve to, čo my hovoríme, že pokiaľ aj títo poslanci, ktorí budú mať mandát v Národnej rade, budú môcť mať nejaký mandát alebo volenú funkciu aj v tejto regionálnej politike a ukážem vám hlbšie, ako naša prvá vláda, čo ona to urobila dobre, ale hlbšie vám ukážeme to previazanie toho, ako to pomôže rozvoju celkového štátu. Dobre, poďme sa pozrieť na to, že prečo to dobre prešlo. Tak ako vieme, v tom štáte sú dané regióny. No. A teraz rôzne regióny nie sú na tom rovnako. A to je práve to, čo už nám spomenula aj naša prvá vláda, urobila to veľmi dobre. Aj to, že to hovoril Majo, a povedal práve to, že určite regióny sú vyspelejšie, majú menej problémov, či už živelných alebo ekonomických, sociálnych, a určité regióny majú viac problémov. Hej. Je to napríklad na Slovensku, je to východné Slovensko, ktoré je dlhodobo zanedbávané. To bolo to, čo hovoril už niekto z rečníkov. Dobre. A teraz, to, o čom je táto debata, je v zásade to, že či človek, ktorý pochádza z nejakého regiónu, bude skorumpovateľný. Opozícia hovorí, že áno, preto to bude zlé, lebo ten štát nebude fungovať nejak objektívne a bude sa na to rozhodovanie podielať čo najmenej ľudí. Čo hovoríme my, v zásade je to, že práve takto dávame možnosť ľuďom z týchto regiónov,
ktorí buď priamo pochádzajú a potom aj budú pôsobiť, budú aj v Národnej rade a budú aj v týchto málo rozvinutých regiónoch, dávame možnosť byť práve v tejto vláde. No, čo to znamená? To znamená, že budú mať áno, ako keby budú mať viac moci vo svojich rukách. A to my vidíme ako jeden veľmi pozitívny prvok. A teraz prečo? No, ako som povedal, máme problematické a neproblematické regióny. No. A teraz, No, a teraz, predstavme si, že máme celých 150 poslancov, čo máme na Slovensku, že tam máme jedného poslanca, ktorý reprezentuje záujmy Západoslovenska, a Západoslovenského regiónu, napríklad hlavne Bratislavy, a potom tam máme nejakého poslanca, ktorý reprezentuje východné Slovensko. No, a teraz, každý z týchto poslancov, to je to, čo hovorí opozícia, v zásade presadzuje svoje záujmy. No, to znamená, že vlastne taký bratislavský poslanec, ktorý ide napríklad starosta Bratislavy, presadzuje to, aby Bratislava dostala nejaké investície z vlády. Výborne. A teraz práve ten poslanec, ktorý ide na čele Košíc, presadzuje to, aby východoslovenský región, alebo práve tie Košice, dostali nejaké peniaze. No, fakt. Nemusíte, lebo ja vám to teraz vysvetliť. No a teraz, prečo si my myslíme, ako druhá vláda, že toto je práve najlepší spôsob rozhodovania? Ja viem, no. A to zase, a teraz sa vraciam k tomu princípu, čo bola jedna hlavná výtka, to je, že dostanem, vrátim, hej, že to je tá korumpovateľnosť. No teraz, tak obidva poslanci prednesú toto v Národnej rade. A teraz Národná rada ako funguje? No tak oni tvrdia, a to bolo veľmi dobre povedané, že tento poslanec, keď je v tej lokálnej politike, vie presadzovať tie svoje záujmy. Hej? A ešte to, že sme povedali to z prvej opozície, či z prvej vlády, že ich vie presadzovať, že niektorí poslanci ich vedia presadiť veľmi dobre. Dobre, a teraz máme vládu. A teraz vláda, a predstavme si dva svety. Vláda v jednom svete zase bude chcieť podporiť ten západoslovenský bratislavský región, ktorý už momentálne bude viac vyspelý. A potom máme rozhodnutie, že v tom druhom svete, že vláda podporí ten východoslovenský región, ktorý je na tom horšie. No a teraz, prečo vláda neurobí rozhodnutie to, že signifikantne podporí práve ten západoslovenský región je to, že celoslovenská mienka im to nedovolí urobiť. Prečo? A teraz, že prečo? Pretože v zásade tá vláda funguje na nejakom volebnom princípe. Hej? A to znamená, že pokiaľ že tí voliči sa rozhodujú na základe toho, že či vláda robí dobré alebo zlé rozhodnutie. A teraz je všeobecne známe, môžete si myslieť, že je všeobecne známe, že pre Slovensko asi nebude najlepším rozhodnutím, keď podporíme ten západoslovenský región. Nie. A je všeobecne známe, že keď podporíme ten východoslovenský región, ktorý je všeobecne na nejakej nižšej sociálnej úrovni, tak to priniesie aj vyšší benefit v zásade pre celé Slovensko. Z toho nám vyplýva, že jedno rozhodnutie je oveľa lepšie v tom volebnom princípe ako to druhé a na základe toho, že ten poslanec je aj schopný ho pretlačiť, tak... No dobre, povedať. No tak, to je presne ten skvelý prípad pre nás, pretože v tom modeli, ktorý podporuješ ty, aj keď tí peniaze najviac podporuje východoslovenský región, tak len tretina poslancov, ktorá je z východoslovenského regiónu, podporí tie peniaze. V našom modeli všetci, keďže ozaj tie peniaze podporuje ten východoslovenský región najviac, všetci tí poslanci podporujú tie peniaze pre východoslovenský región, nie? A nie len jedna osmina pre Prešovský kraj. Vieš, radšej rýchlo? Jasne. Pokiaľ poslanec je nezávislý, podporuje kraj, ktorý to potrebuje najviac. Pokiaľ je poslanec závislý, podporuje kraj, ktorý je ten jeho. My tvrdíme, ten prvý model je lepší. No výborné. A to je veľmi dobré, pretože keď tam tu nám príde poslanec, ktorý podporí západoslovenský región, tak to je práve ten volebný princíp, to je princíp tej vlády a celého parlamentu. Hej? Že pokiaľ príde poslanec, aby chce podporiť západoslovenský región a je tam jeden z toho západoslovenského, tak tu máme všetkých tých zvyšných, ktorí ako sami povedali, nemôžu byť z celého Slovenska, nemôžu tu zastupovať nejaké konkrétne záujmy tých ostatných, tak tí zvyšní tu majú predsa nejaký objektívny pohľad na to. Ten jeden je skorumpovaný podľa nich, ktorý sa snaží presadiť ten svoj región čo najviac, ostatní sú tí objektívni. A práve tí ostatní zvážia to, že to nie je dobré rozhodnutie. Ten jeden neznamená, že to prejde. No. Dobre. Dobre. A zase si myslím, že to je to, prečo by ste mali hlasovať za nás.
priestor, teda, že môžem uzavrieť túto debatu a že mám teda tú príležitosť vám ukázať, čo je dôležité, pokiaľ príjmame nejaké pravidlá pre usporiadanie štátu. No a pokiaľ my príjmame tie pravidlá pre usporiadanie štátu, a to je to, čo celý čas vedela vládna strana, tak je to, že my musíme ten systém nastaviť tak, aby sa chránil. Aby ten systém nás chránil práve pred zneužitím moci. To znamená, že pokiaľ, teraz vám to pekne porozprávam, a čo hovorí vlastne opozičný tým, pokiaľ opozičný tým hovoril o tom, že sú prípady, v ktorých toto celé, takýto dvojitý poslanec nám vie priniesť nejaké benefity, tak my sme vám ukázali, že poprvé, tie benefity, ktoré nám môže priniesť, on už aj tak dokáže priniesť aj bez toho, aby mal ten dvojitý mandát, čo si vlastne krásne potvrdila opozícia sama. A v druhom rade, aj keby tie benefity priniesol, tak to nestojí za tie riziká, o ktorých sme tu my hovorili. No, ale poďme teda pekne k tomu, aby som vám vysvetlila presne, o čo tu ide. Takže, tá opozičná strana nám vlastne navrhovala, aby sme mali ľudí, ktorí majú nejaké dva záujmy. Neďakujem pekne, pretože tvrdili, že tie záujmy sa prekrývajú. Oni hovorili, že v podstate všetok ten záujem vychádza od nejakého ľudu, ktorý sa nachádza v nejakých krajoch, v nejakých regiónoch a tak ďalej, a preto by mal byť aj na tej národnej stránke zastupovaný. Lenže to, čo tvrdíme my, je to, že tu táto správa bola nejakým spôsobom decentralizovaná a bola decentralizovaná z istých dôvodov, a to tých, že máme tu nejaké celoštátne záujmy a potom tu máme regionálne záujmy. A my si myslíme, že je dôležité to oddeliť. Pretože tak, ako sme sa bavili o tom, alebo respektíve pretože tak, ako je dôležité, tak, ako tu máme proste tie záujmy, ako je vykreslil Janko, ak sa na tom dosmieš, ti môžem priniesť príklad tých diaľnic, ktoré sú proste naozaj pre tú konkrétnu dedinu, konkrétne mesto proste problematické, lebo proste nikomu sa nepáči, že mu diaľnica pôjde cez mesto, ale vy už keď nie ste v tej svojej záhrade, tak vtedy sa vám už páči, že tam tá diaľnica pôjde. A to sú presne a to sú presne tie konflikty, ku ktorým nutne bude dochádzať v tej politike a pri ktorých tí ľudia sa nedokážu od nich odosobniť a pri ktorých vždycky ten niektorý z tých princípov preváži a teda, že ten poslanec si bude musieť vyberať, za ktorú stranu bude lobovať a bude si vyberať za to, že bude, aj keď mu to vedomie a ja neviem, čo všetko hovorí ústava, proste bude kázať, že by sa mal rozhodnúť pre tú diaľnicu, tak on si proste vyberie, že nepôjde tá diaľnica cez to, lebo chce si zachovať svoju funkciu. Nie, hovorí pravdu. Že sú tu niektoré veci, ktoré by mali byť oddelené. Tak ako keď máte proste nejakú exekutívu a máte tu nejakú justíciu, kde sa tie veci áno, výborne prekrývajú, máte tu ministerstvo spravodlivosti, ktoré by určite sa potrebovalo, by sa im hodilo, keby tam bol nejaký sudca, ktorý by im porozprával, ako to funguje. Ale my ich nespojíme, lebo pre Boha sú tam tie rizika, že oni sa budú vzájomne ovplyvňovať. Tak takisto my hovoríme, že nemôžeme predsa spojiť niekoho, kto má záujem na jednom a úplne iný záujem na druhom, a aby si potom nevedel vybrať, aby potom hľadal proste toho svojho záujmu. A to je zase, to sa dostávame k tomu mandátu, o ktorom sme hovorili, že teda ten mandát má byť voľný a nemá byť aj nejakým spôsobom viazaná, neďakujem pekne, napríklad tým platom toho, že som poslanec alebo starosta v tej svojej dedine. To znamená, že zase sa dostávam k tomu, čo teraz sme hovorili, že štát sa má takýmto spôsobom chrániť a takýmto spôsobom zabrániť tej situácii, že tam bude človek, ktorý si nebude vyberať podľa tých kritérií, podľa ktorých by sme chceli, aby si vyberal. Pretože toto je národný parlament, v ktorom on má nahľadiť na tie celonárodné záujmy a v ktorom nemá nahľadiť na tie záujmy seba ako starostu mesta. Lebo na to tu máme proste inú štruktúru, na to sú tu proste, ja neviem, združenia miest a obcí a tak ďalej, proste na to tu je vytvorený systém. Dobre. A potom by som sa chcela dostať k tomu, o čom sme hovorili, a to je teda tá deľba moci. Že tá deľba moci nemusí spočívať len v tej forme, že teda si udelíme na tú, ja neviem, exekutívu, legislatívu a tak ďalej, ale že si myslíme, že na riadení štátu by sa malo podieľať čo najviac ľudí. A samozrejme, že to musí byť v rámci nejakých reálnych možností, to znamená, že nenapcháme do Národnej rady 1500 ľudí, stačí nám 150, ale ide o to, že nechceme, aby sa proste tie elity, tak ako to hovoril Janko, prekrývali. Že my chceme, aby tu boli proste ľudia, ktorí vedú obce a ktorí majú svoje idei, máme tu ľudí, ktorí majú proste, ktoré vedú štát a majú svoje idei a tak ďalej a títo ľudia medzi sebou budú komunikovať a budú každý hľadiť na svoj záujem. A v tom je teda tá úloha, to je to, čo my chceme vyjasniť, tie ich záujmy. Aby to nebolo proste, aby sa tie záujmy neprekrývali, aby neboli nejasné. My chceme transparentnosť, my nechceme to, aby proste tu musel byť strach z toho, ďakujem pekne, alebo ešte poď. Dobre, ale tak potom podľa toho, čo tvrdíš, že v parlamente stačil ten poslanec, čo obhajoval záujmy Slovenska, nie je určite v parlamente pluralitu názorov. No áno, dobre, ale však preto sú tie voľby. Akože však tu máme tých 150 poslancov, ktorí ľudia zvolia, lenže nech ich zvolia na základe ich
volebného programu, proste alebo keď sa rozhodnú, že budú voliť na základe tej príslušnosti, tak dobre, ale proste, ja neviem, nech ten poslanec už potom naozaj hľadí na tie svoje záujmy slobodne. Nech môže mať tú vlastnú vôľu, tú čistú myseľ, aby sa rozhodol, že OK, síce som bol zvolený, ale proste je tu nejaký môj program, ale nebudem zvolený len preto, že, respektíve nie, že bol som síce zvolený, ale nebudem teraz sa rozhodovať na základe toho, že či mi môjim rozhodnutím odíde jedna pozícia, alebo neodíde. Proste o to tu ide, že tí ľudia, pokiaľ sú volení, tak sú viazaní tými svojimi sľubmi, ale nie sú viazaní tým, že ja neviem, niekde sú zamestnaní ako poslanci alebo ako starosta. Proste to je to vyjasnenie tých funkcií. Čiže ja dúfam, že sme vám ukázali, že teda tá skupina ľudí, ktorí by vedeli rozhodnúť o tom, že čo je vhodné pre daný štát, sa ako v rámci toho národného parlamentu je dostatočne informovaná, sú na to prostriedky, ale tak ako sme aj ukazovali, proste tí ľudia prechádzajú tou politikou po tých štruktúrach jednotlivých, tým pádom oni sa to všetko naučia, oni to všetko zistia, takže a je oveľa praktickejšie im nezväzovať ruky zbytočne tým, že budú mať proste dvojité záujmy, radšej ich nechať rozhodovať sa na tom celoštátnom záujme a nezväzovať im práve ruky tým, že budú musieť vyhovieť raz jednej skupine, ktorá znamená Slovensko a raz druhej skupine, ktorá znamená moje mesto, v ktorom som starosta a ktorého záujmy zastupujem. Preto ja dúfam, že sme vás presvedčili, že teda aj kvôli tomu, že je tu teda nejasnosť v tej voľbe toho poslanca, ale aj to, že je tu, malo by sa na voľbe alebo vedení toho štátu podielať čo najviac ľudí, pretože je to dobré a pretože to kreuje nové nápady, tak práve preto podporíte práve vládnu stranu a nebudete sa snažiť nejakým spôsobom zbytočne znetransparentňovať na štát. Tak, vážení spoludebatéri, kamaráti, dovolte mi uzavrieť túto debatu zo strany druhej opozície. Budeme sa rozprávať asi o 3 bodoch. V prvom rade, či je naozaj taký veľký problém, keď dochádza k konfliktu záujmov medzi parlamentným poslancom a tým komunálnym poslancom. Ďalej sa budem baviť o tom, či nie je naopak lepšie, keď ten komunálny poslanec pozná detailne svoju politiku a tie jej záujmy potom presadzuje v parlamente a potom oddeluje moc. Tak poďme teda k tomu konfliktu záujmov. V zásade, čo je problém vlády, je to, že existujú národné otázky a regionálne otázky, tak ako to oznelo v predošlej reči, a že ten poslanec, pokiaľ bude aj národný, aj regionálny, tak sa nebude vedieť dosť dobre rozhodnúť, pretože bude zaslepený osudmi tých ľudí a zaslepený vlastnými záujmami a zaslepený tým, ako ten región funguje, dámy a páni. Lenže ako to už niekoľkokrát odznelo, ten človek proste, on je volený nejakými ľuďmi. A či ten človek proste funguje ako regionálny poslanec alebo ako primátor, alebo nefunguje ako regionálny poslanec a primátor, tak stále hájí záujmy nejakej skupiny ľudí, dámy a páni. On stále vie, kto je skupina ľudí, ktorí ho volia, a proste tí ľudia, ako to už odznelo aj od prvej opozície, tí ľudia proste väčšinou volia nejakých poslancov na základe regionálnej príslušnosti, lebo vedia, že tí ľudia proste, áno, títo ľudia sú presne tí ľudia, ktorí budú hájiť ich záujmy, čiže tam v princípe je úplne jedno, či ten politik, či ten národný poslanec formálne drží funkciu komunálneho politika, alebo ju nedrží, pretože tak či tak sa bude snažiť hájiť záujmy nejakej skupiny ľudí, ktorá ho volí, a tí ľudia väčšinou áno naozaj pochádzajú z regionálnej politiky. Janko povedal, že v zásade veľmi zle, ak od niekoho niečo dostane a potom to vrátim, dámy a páni, že presne takto proste fungujú voľby. My dostaneme hlas, poslanec dostane hlas od ľudu, od nejakej časti ľudí, aby hájil ich záujmy a robil presne to, čo oni chcú, a potom im to vracia tým, že presadzuje presne ich záujmy, dámy a páni, na tom nič zle nie je, môžeš ju Pero lenže to, čo sme mi hovorili, je, že ty nehájiš záujmy tých ľudí, ty hájiš svoj záujem v tom, aby si ostala starostom, aby si ostala poslancom. No a keďže ostávaš poslancom a starostom presne preto, lebo hájiš záujmy väčšiny tých ľudí, ktorí ťa volia, Zuzka, ty nehájiš svoje záujmy, ty nejde o to, že sa snažíš dosiahnuť čo najvyšší zisk svojej firme. Ty stále hájiš záujmy určitej väčšiny ľudí, ktorá si ťa zvolí, či už v meste, alebo v parlamente. Je to úplne jedno, ty stále nehájiš svoje osobné záujmy, Zuzka.
politická. Čiže v tomto nám odpadá ten konflikt záujmov, pretože tu k žiadnemu konfliktu záujmov nedochádza, či už je ten poslanec regionálny alebo národný, on stále nehájí svoje vlastné záujmy, ale hájí záujmy tých ľudí, ktorí si ho zvolili, dámy a páni. A presne takto funguje proste náš štát, presne na takomto princípe funguje náš štát, že keď od niekoho dostanem hlas, tak sa snažím presne pre toho človeka niečo spraviť a nie pre celý štát, proste presne preto tu máme také široké politické spektrum a niekto volí ľavicu, niekto volí pravicu, niekto volí, ja neviem, volí politika, ktorý pochádza z Košic, niekto volí politika, ktorý pochádza z Bratislavy, presne preto, lebo ten človek každý poslanec hájí v zásade rozdielný záujem a presne potom dochádza k nejakému celonárodnému konsenzu, lebo je tu tých 150 poslancov, ktorí sa na niečom dohodnú, ale každý z nich v zásade hájí nejaký rozdielný záujem a potom tu dochádza k nejakému rozhodnutiu, ktoré nikdy, dámy a páni, nemôže byť proste úplne zle, keďže je tam tých 150 poslancov, ktorí sa niečom dohadujú. Čiže pokiaľ by tam aj bol jeden, ktorý by sa snažil pretlačiť, aby tá diaľnica nešla okolo Banskej Bystrice, tak je tam ďalších 149, ktorí mu môžu povedať, nie, je to hlúposť. Čiže v zásade tam je dosť obmedzená možnosť toho, že k nejakému reálnemu konfliktu záujmov dôjde. Na druhej strane, čo je ale veľmi pozitívne je, že pokiaľ ten človek reálne každý jeden deň prichádza do styku s tou komunálnou politikou, a to už bolo spomínané, tak dokáže lepšie prenašať, pretože ten štát nie je nejaký pojem oddelený od toho, čo prebieha v zvyšku sveta v nejakých obciach. Tie obce presne sa spájajú potom do krajov a to sa spája do celého nášho štátu. A pokiaľ ten človek denne prichádza do styku s tým, čo sa deje v obciach a v krajoch, tak potom presne tie problémy, ktoré tam prebiehajú, dokáže lepšie aplikovať pri celonárodných rozhodnutiach, ktoré v zásade sú úzko prepojené aj s tými regiónmi, aj s tými krajmi, aj s tými mestami. A pokiaľ on jednoducho lepšie pozná tieto problémy, dámy a páni, tak dokáže efektívnejšie vykonávať tú politiku. Naopak, presne ako to hovoril Matej, jednoducho my si myslíme, že pokiaľ ten človek, že pokiaľ ten človek fakt prichádza do styku s tou politikou, tak dokáže lepšie vykonávať tie rozhodnutia a on bude zaujatý tak či tak. Proste, on stále bude vedieť, že nejaká skupina ľudí ma zvolila kvôli tomu, že pochádzam z Košic. Ale plus, čo je pozitívny efekt oproti tomu, či bude formálne držať tú funkciu alebo nie, je, že pokiaľ formálne drží tú funkciu, tak naozaj vie, čo sa v tých regiónoch odohráva. A to je to, čo si myslíme, že je veľmi dôležité, pretože ako som už hovorila, ten štát je úzko prepojený s regiónmi, takže pokiaľ politik vie, čo sa tam odohráva, tak je to pre rozhodovanie celoštátne len dobre. Poďme sa teraz pozrieť na tú dielbu moci. No áno, samozrejme, ako Zuzka hovorila, je veľmi dobre, proste pokiaľ viacej ľudí drží menej moci. Lenže v podstate tá moc je veľmi efektívne, to, že tá moc nebude zneužitá, je veľmi efektívne zabezpečené tým, že áno, funguje tam ďalších 149 poslancov, ktorí môžu to jeho rozhodnutie do dosť veľkej miery ovplyvniť. A takisto, že je tu mechanizmus toho, že pokiaľ ľudia, občania, voliči, ktorí dávajú poslancovi ten hlas, budú vidieť, že je skorumpovaný, že nekoná svoju prácu efektívne, tak oni si ho v ďalších voľbách nezvolia, dámy a páni, pretože oni majú možnosť zmeniť to, kto v tom parlamente bude sedieť a kto bude sedieť aj v tej komunálnej politike, dámy a páni. To nie je tak, že keď ten človek raz bude zvolený, tak už mu v živote moc nebudeme môcť zobrať, či bude aký skorumpovaný alebo nebude skorumpovaný. Tí ľudia majú reálne, keďže tí ľudia mu moc dali, tú moc mu aj môžu vzdať, dámy a páni. A presne takto to funguje, pokiaľ ten politik proste bude efektívny a nebude skorumpovaný, tak môže v parlamente ostať a môže hájiť záujmy. Pokiaľ nie, nevidím dôvod, prečo by ho neodvolali a prečo by ste nemali hlasovať za opozíciu.